by ste chceli, ja tu mám... Stoj! ...pravičku našu, čo sme mi podielali. Už ťa nevidíme, pomaličku. No. Ale keď sa ho našiel, tak mi zaliezol. Ale sadiaľ to je vidieť ešte. Aha. Že vykoň sa zo steny! Nejaké ruky vyžeral, možno by na seba tak zakričali, že vyššie alebo istý. Istým lezie. Tak to na istý, a to skôr len tak akože nejaké, že dobre to ide.